čo? Nie sme nervózni? Trochu, monsieur Dangler, nebude to také ľahké. Radšej by som ošiel do tigrej klietky. Budeš ich musieť skrotiť, chlapče, inak ťa roztrhajú na kusy. Ale ak ich skrotiš, budú ti žrať z ruky. To sa vám ľahko povie. Nechcem počuť, či sa chceš vrátiť naspäť. Som presvedčený, že máš talent. To pískanie ti ide oveľa lepšie ako lepenie plagátov po nároží. Naozaj, monsieur Dangler. Spoľahni sa na mňa. Budete v hľadisku? Len sa nestaraj a choď už. Idem sa na teba pozrieť. Vyzeráš ako chobotnica. Daj pozor, aby si ťa neomotala. Tak čo, malička, zabávaš sa dobre? Dobrý večer, Artes. Dobrý večer. Poďte bližšie, veď nehryzie. Zdravím vás. Výborne, môj milý. A čo to tu máš za ksichty? Pripadám si ako na konských dostihoch. Neprímeš ma za jokera? Prestaň už. Nepočítaj, môj milý, si priťažký. Prestaň, prosím, to je pravda.